Piatok 10:30 a ako vidíte, tak parkovisko pred okresným úradom a tiež celá pešia zóna je plná stánkárov. Je ich tu až 100, takže si určite niečo pekné vyberiete. V rámci nákupov môžete urobiť aj jednu peknú charitatívnu vec, pretože tesne pred okresným úradom nájdete malý stolíček pouličného spisovateľa. Je to pán bez domova, ktorý píše knižky. Tak ak chcete, nech sa páči, môžete ho podporiť. Ale nezabudnite ani na to, že už o 15:00 začíname na tomto malom pódiu pred okresným úradom s kultúrnym programom. Vystúpia deti z našich základných škôl a predstavíme vám takisto aj deti z partnerských miest. O 17:45 nás čaká taká oficialitka, bude príhovor primátora a tam vám predstavíme aj nové partnerské mesto, s ktorým podpíšeme zmluvu o spolupráci a bude to chorvátske Našice. Tak sa na vás tešíme aj tu pred okresným úradom, ale to nie je všetko, tu nekončíme. V piatok o 8:00 sa určite presunte na Amfik a zabavte sa s hudbou Vesmírnou a s Kristínou. No a v sobotu na vás čaká Dominika Mirgová a Peter Cmorík Band.